Dennodenne sa stretávam s pomocou od rôznych ľudí. Veľakrát ide o maličkosti a rôzne detaily, ktoré si veľa ľudí kvôli pracovnej vyťaženosti nevšimne, ale ja si ich veľmi, veľmi vážim a som za nich vďačná. A preto som sa rozhodla nominovať občianske združenie Vagus, ktoré založili sociálni pracovníci. Toto občianske združenie Vagus ma zaujalo hlavne preto, pretože veľakrát som išla takto po meste, po ulici a videla som nejakého človeka bezdomova a pýtala som sa sama seba, čo s ním, čo teraz, ako je mu zima, teraz umrzne tu, alebo bola som z toho proste, pýtala som sa, stále som si kladla otázky. A vďaka mojim milým kolegom z umeleckej branže som sa dozvedela o tomto združení Vagus, ktoré založilo aj Denné centrum v Bratislave. A viem, že títo ľudia tam môžu skloniť hlavu, môžu sa tam najesť a môže im byť teplo. Takže som veľmi, veľmi vďačná a myslím, že je to vynikajúci nápad. Veľmi im držím palce a chcela by som ich teda nominovať. Takže občianske združenie Vagus.